Je robe úžasnom, až zem praská. Taký máme všetci zom, raz ten, raz tá. Tu býva možné, smiešné aj hrozné. To vie, skáče robe, vie niečo nové. Čo je nové, pohodobo povie. Tu strienu za perami. A čo s tým ved, je to celkom na pač. Občas sa zasmeje zlomkom kač, kač. V tomto našom káče, káče robe. Je každú chvíľu opäť niečo nové. Káčerovo.